Zdravím všetkých priaznivcov Far Cry 4, vybuchujúcich vecí a veľa listov. Vítajte pri ďalšej časti Far Cry 4. Dneska ideme teda na tú hlavnú misiu. Tá je tu. Chaliama kláštor. Presuniem sa teda na Varšakot. Teda hneď zo začiatku máme loading, ale to nevadí. Lebo ho máme na čítaní, inak výbavu mám. Počkaj, to len vyleziem. Tak, výbavu mám. Granátomet, MS-16, pretože už mi chýbala, luk a M-700, našu odstreľovačku. A môžeme tam doletieť pomocou gyrokoptéry. S tým by nebol problém, si myslím. Tak, poďme na to. Tak, je to kúsok, naozaj kúsok. Toto za horou iba. Teraz môžu používať iba granátomet, no. Odkiaľ ma vidia? Počkaj. Ok. Stačilo. Nemám nekonečno nábojov. Inak, tuto mám dva dovednostní body, neviem kam ich mám vraziť. Nechce predávkování. Jo, ok, toto si potom spravíme. Tak mám tuto už na trojke na injekcie, potom tam potrebujem nebeského tigra, tuto duchovného medveďa, šíleného ďabla a toto už mám na max teda. A tuto sa nič nezmenilo, akurát touhle na šipy mám na maxime. Som si bol vyrobiť... Bol som teda na tých loveckých misiách od toho divného týpka návrhára a zabil som tohto nosorožca a toho černovodného draka. To boli jediné, ktoré som tu mal. Týden módy. Kiracký týden módy sa to volá. Tak, fajn. Dúfam, že ma to tu nezhodí. Jo, už ma to zhadzuje. Fajn. S tým sa nejako musím vysporiadať. Lebo je to veľká výška, tá gyrokoptéra nevie lietať v moc veľkej výške. Jsi tuto v tom chráme, že? Ok, to pristajem sem. Tak, fajn. To bolo celkom hladké pristátie, zoberieme si MS-16 a vlezíme teda sem. Ja, oni sú až za tým. Amita. Ajay, Longinus said this was from you, thank you. Thanks, brother. He also said the opium at the old tea factory was ready to ship. We need to wipe that poison out. Wipe it out? Are you joking? We need to secure that shipment and those fields. Amita, we talked about this. Turning Kirat into a drug stick is not the answer. Sabal, we have no natural resources. What happens when we're free? The mines have been stripped, the fields have been ruined for years. So we liberate our people, then what? It's not our way, it never was. You do this, you're no better than Pagan. It's morally bankrupt. Better than being literally bankrupt. Jak vidím, tak sa majú strašne v láske. A teraz si máme zase vybrať, ale ja si tu naberem muníciu, aha. Nejaký ten medikit. Jo, munice. Fajn. Sa hodí aj tu. Už nemám čo. Aha. Okej. Vyslechnu si a my tu teda. I know this isn't the way things should be, but Kirat can't survive if Sabal keeps clinging to the past. Get to the old tea factory. Secure those fields. A ešte si vypočujeme Sabalov návrh. It's good to have you with us, brother.
plant and start the golden path to peddle drugs. Amita, she's lost. Get to the OT factory and burn it down. To je nepříjemné, keď ma stavujú do takýchto situácií. Ale ja myslím, že skôr spálim to, pretože nemám rád drogy. Drogy nejsú dobré, takže to spálime. It is a flamethrower? Yeah. Je to plameňomet. Okej. Okay. Jdeme na to. Ajay, grab an incendiary. You'll need it. Jo, já vím. Je to, wow, 1100 metrů na to, tak na to si zoberieme gyrokoptéru. Mám už, mám. Jo, Yalongova maska. Spokojný? Tak. S touto gyrokopterou to sa lieta velice ľahko. Velice ľahko. Mám vysač, ktorý sme už oslobodzovali. Za kameru som urobil zase pár misií vedľajších úplne. A... už nám toho tu moc nezostáva jako. Celkovo je toho už málo. A tu máme peknú hnev. Tak ten si zabijem. A bum. Jo. Už budeme mať prasknuté gumy. Bam. A je potom. Dostali sme nejakú tú karmu. Jo, dáme to. Práč som ukázal prstom na monitor a zistil som, že to nevidíte. Dobre, ty. Tak fajn. Krajinka pod nami. Tam tá mrtka, Ježiši Kriste. Tá ma toľkokrát už napadla, že by som ju za toho zabil. Jo. Tu bude pár zmrdov. Keď myslím pár, tak tým myslím trocha viac. A neviem, jak to spravím. Asi potichu. Zničte drogovou farmu. OK. Serus, bro. Rána do hlavy. Where are they? Kde sú ešte zmrdi? Spálená pole. Hena čoklo. Už zdechlo. Tam zalizol ďalší, ja som ho videl. To skúsim už vyndať lukom. Oh. OK. Sereme na nich. Myslím, že dlho neprežijete. No tak okej, okay, dlho neprežijem ja. Tak toto bolo velice, velice nepekné. Tak znovu. Teraz to spravím celé potichu, si myslím. A hlavne vykosím ich.
Takže si ich najprv označím. Tak. I reached the spot. See those fields? That's opium. Burn all of it, the crops, the harvested ship. Áno. Pagan, to smell his fortune going up in smoke all the way from his palace. OK, netrafil som hned prvého. Ten je. Dobre. OK. Stále nevedia, kde som. Nesmiem nikoho pustiť k tomu minometu. Ne, k tomu minometu nejdeš. OK. Ne, kurňa, ty si musel zaliesť. Okej, tak. Nejako mimo kukáš, si myslím. Kde ste smrdí? Kde ste? I need you. Oh. Že by? A jo, ono to buchlo, aha. Ja som z toho ohruchol. Fajn. There is another idiot. Tak. Tak. A ja si myslím, že už sú to všetci. Ešte tam zostal jeden. A kde je? What the heck, prečo sa mi to rozmazáva? Dobre, tým opiom, že? Spáleným. Likvidať sa, fajn. Kde si? Au. Ne, nezabiješ ma. Nie. Kurňa. Ne. Oprčíc. Aj s vami. Vlasti tam jak nasraných. To odstreľovača musím dať dole. Psov nejakých. Zrazu nikde nikoho. Wow. Tak. Wow. Zdechni pse. Neviem kam strelili, ale ja si to... No. Oh. Ale ja si to iba obchádzam, tak po mne nepál tým minometom, prosím.
Ja si to iba obchádzam. Tak, tu sa dá krásne vliesť. Fajn. Som ich tam pár zostrelil. Vedia, že som tu, ale nevedia, kde som. Čož mi hraje do kariet. Fajn. OK. Where are you hiding? Zdechni pse. OK. Fajn. I have a grenade mate. Neviem na čo strieľajú, ale OK. Kde ste? Tak. Au. Čo vidím tak strašne rozmazané? Tak. Tak. To je čo? To už neuhasíte. Len tak, to už neuhasíte. Ne. Kde si? Áno. Mne dochádzajú náboje do tohto, aby som si mal miesto toho zobrať nejakú strelnú zbraň. Tak. Ja si zoberiem miesto toho AK-čko. Miesto plameňometu, aha. Tak to teda ne. Tak, fajn. Vlastne nemajú nejaké náboje do granátu. Jasne, kondomy máte, ale do granátometu nemáte náboje. Tá dnešná mládež. Ani náboj do granátometu nenosia so sebou. Dobre, toto je spálené. A ja sa presuniem do toho hlavného baroku, kde to máme spáliť tiež. A zoberiem si asi luk. Pretože nič iné strelné nemám. To je ešte zaujímavé. Tuto to podpálim. Tak, hor. Jo, mne už tam dochádzajú náboje, tak ja to nabijem. Ježiš, to sa dlho nabíja. Ešte sú tu nejakí zmrdi, ale nejako ich nepočujem. Á, tu ste. Jo. Tak. Lyžičko vidlička. What the heck is lyžičko vidlička? Tak.
Neostala tam munícia, okej. Ale konečne máme naspäť granátomet. No konečne je to asi 3 minúty, čo ho nemám. Čo som ho nemal, tak. Už ho mám. Dúfam, že už sú to není žiadny zmrdí. Ja to ešte podpalím tu. Neviem, čo tu mám podpáliť, ale... Ja to podpálim. Jo, čist. Jo, potrebujeme další informácie, okej. Au. Fajn. To by... O. Okej. Ešte tu sú nejaké drogy. Ne, to je munícia. Fajn. Prečo mi to prebíja? Ja som to nedal prebiť. Neviem, to je jedno. Ty vole, tá mužka sa čím ďalej tým viac zhoršuje. What the fuck? Ne! What? Musím to obísť do prdele. Tak, už není. Tak, ani ten už není. Ešte toto tu je pole. Fajn. Jak vidím, to už horí. Toto pole už tiež nezachrání nič. Ale máme plameňomet. Gosh. We have a flamethrower. No. Ešte je tu jedno pole. Ale už nebude tiež o chvíľku. Jo, došli náboje, ale už horí. Tak. Fajn. Okej. Okay. Jo, je to všechno. Nice. 725 skúseností, wow. Sabal vede zlatou stezku, okej. Tak. A ja myslím, že tu máme niekde určite ďalšiu misiu, buď pre tamtoho Longinusa, alebo pre koho? Jo, Longinus. Sabal vede zlatou stezku. Fajn. I wish I was there to see it burn. Your father wasn't just fighting for the people, brother. He was trying to protect the land, too. Our souls are tied into the soil and rock. That's what Amita doesn't understand. Mám tam nejakú pomoc pre Amitu? Au. Okej. Tak to bolo vybavené všechno. A máme tam Amitu. Akože Ačko. Kde je? Inak my si môžeme vylepšovať aj ten náš dom, len neviem. Tu je Amita. A neviem, či mám ísť na Longinuse, alebo na Amitu. Á, tak poďme na Longinusa. Čo? Mám čas, že ešte dúfam stihneme aj tú Amitu, ale najprv dáme toho Longinuse. Tak fajn, doplníme si muničku. Jo, flamethrower. Fajn, doplníme.
Max, OK. Zbranie. Flamethrower. Dá sa iba zväčšiť zásobník. Účinnosť kadence. No tak účinnosť tam má určite dobrú, pretože je to preboha plameňomet. Jo. Inak tento je tu po každé mŕtve a po každého môžem vybrať a vždycky mi to dá tie veci z neho. Tých 100k a nejaké hovedin, čo má pri sebe. Preto tu máme heliport. No, heliport. Gyrokoptéru. Tak, a letíme. Blí na hury. Neviem, ale tých potrebujem. Jo, Longinus je tu. Tábor Sherpu Chinchan. Máme 3 skúsenostné body, čiže si dáme toto. Vylečí mi o 200 zdraví. Fajn. A toto koľko stojí? Obnoví 6 let tu zdraví. Fajn. Ale je tu hlavne truhiel, čo pozerám. Tak, pytel nejaký. Tu je staré peníze nejaké. Á, veľká. Fajn, luxusné hodinky. Dobre, poďme za Longinusom. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Psalms 23, verse 4. It is good to see you again, AJ. Are you here to do the Lord's work? I guess so. I have a confession to make, AJ. I fear evil. Not the evil of other men, for that can be dealt with easily. No, it is the evil within myself that I fear. Do you remember my sins? The terrible business that I spoke of? You're talking about the diamonds, right? Yes, and the blood of the lamb washes away all sins. But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition. There are more of these sins here in Karat, and they must be tracked down. Start by finding a lost sheep. Follow him, and he will lead you to a vault. Bring me what you find within. I got it. And he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, for I have found my lost sheep." Korník, ja som si zabudol prepnúť z toho plameňometu na nejakú normálnu zbraň, tak mám teraz plameňomet, no. Škoda, že nemôžem ísť sem do toho Longinusova stanu. To ja nebyl. To ja ne. Ja nemám pri sebe plameňomet. Neviem nejak ty Longinusy, ale ja nemám plameňomet. Okej, tam je nejaká jaskyňa. No a čo teraz? Ale dobré. Jo, blíži si pašerák, nenechte sa odhaliť. OK. Luk, by som povedal. To je ten pašerák. Vylez. Krása.
Jaj, on nemá umrieť, aha. Ale to som za to skúsenosti, ale dúfam, že... Aha. Nenechte sa odhaliť. A čo s tým máme spraviť? Jaj, my ho máme nasledovať, aha. OK. OK, den. A už to nemám ani jednu gyrokopteru. Fajn. Len oni mi ho tam zastavili henty. Zmrdí. Moj teda. Takže sa nemáme odhaliť, OK. Ja myslím, že sa len tak odhaliť nedám, a keby áno, tak ich trocha zabijem. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Lepší. Už nejsem moc ďaleko. Inak tieto keríky potom updatete, vám ničí auto, keď ich zrážate. Čož je úplná hovadina a nepáči sa mi to. Ale je to reálne, no. Vy si zanechal to druhé auto. A vy si sa oddelili, aby akože... Zajel na túto cestu vedľajšiu. Zabite pašeráka, OK. Well, well, well. Myslím si, že to nebude vôbec ťažké. Len si sem potrebujem vyštverať, ale chcel by som za neho skúsenosti veľké. Myslím, že by to nejak robilo problém. Jo, on som ešte takto otočil. OK. To bolo celkom jednoduché. No, ale môžem si zobrať miesto plamenom od toto AKčko. Tak. Ja som ho vlastne vybral, pretože som použil na neho teda tú onu. Abilitu. Konzerva s jídlem. Jo, toto som zrovna nechcel. Aha, aj toho som obral. OK. Tak, ideme donútra. Máme tu teda AKčko. Tak použijeme AKčko. Vezmete krvavý diamant. Nope. Kde si? Tak. Teda nesi, kde nejsi? Máme zobrať krvavé diamanty, ale kde sú? To nám nepovedali. Čo tu máme za zbraň? Neviem. Že niekde tu máme... Číst. Gé. Fajn. Typujem, že tie diamanty budú tu. Uniknete s krvavými diamanty. Ja toto nemyslím si, že bude nejak náročné pre mňa. Ja použijem na to granátomet. Okay. Tak. Fajn, to by bolo. Bereme auto. A po ceste to určite neberiem. Pretože ja cesty nemám rád. Bastards. Máme ísť za Longinusom, OK. Tak.
na cestu. Tak toto bolo celkom intenzívne. Kde je? Ale na tej druhej strane jazera. A kurňa, to musím obísť. Do prdele. Oh, územie nosorožcov. Nechcel by som ich tu nasrať. Vážne. Nechcel. To je most. Už ho vidím. Takže nestretneme žiadnych debilkov, ktorí budú zdržovať, inak dostanú granátometom rovno do ksichtu. Čož určite nikto nechce. Granátomet do ksichtu. Fajn. Už je to blízko. Po políčku malom. Ne. Už teba kusok. A ja, ešte som to dojel. Dobre, ja. No a čo tu? Jo. Krátky lov. Fajn. Misia dokončená. Koľko máme? 36 minút na mi... žongler z náboji. To je táto dovednosť. Toto. To sa nám teraz otvorilo. OK, tak. A my môžeme ísť ešte za tou Amitou teda. Tá je tu. Čiže ja sa presuniem sem. Vymením si ešte teda zbraň. Tak. Dokúpime muníciu, predáme čo zostalo. Tak, máme 263 tisíc, dokúpime toto. Fajn, a zoberiem si svoj MS-16 sem. Fajn. OK. By bolo. K dispozícii je nový úkol Longinus. OK, ďalšia misia pre Longinusa. 400 metrov. Give me that car. Ne? OK. Už si zoberieme není to rikša, to je... TikTok, alebo niečo tak? Jak sa to volá? Není to rikša. Zabudol som, neviem teda. Môžem ísť aj tá ďalto, OK. Slona by som nechcel naštvať, verte mi. Ani vy ho nechcete naštvať. Prečo ja nemám jedno koleso v poriadku, že sa tak nakláňam? Asi. No, už po 200 metrov. Čo sa vyliez, že? Ja som to videl. Preto si to môžeme skrátiť. Fajn. Tak. Skrátené, OK. Ja čo teraz? Jo, OK. Počujem množiace sa svine. A tu máme nejakú tú misiu pre Amitu. Tak. Jo, no, OK, vylezol som na strechu. Those fields you burnt, they weren't just drugs. They were books, they were medicine. Oh, damn it, we could have built a proper clinic. But no, Sabal says, drugs are bad and you torch our fucking future! I don't think you understand. I'm sorry, did I speak out of turn? Should I walk 10 feet behind you with my head bowed? You really? Didn't see Kirat before the war. I was 6 years old when my parents told me I had to marry. Six! That's the world Sabal is fighting for. Just saying. Look, Sabal is not everything he pretends to be. If he
you were so concerned about his tradition, why didn't he ask you to protect the statues of Kira? What? The Kira statues. Paul's trying to destroy them as part of his campaign to turn the people against the Golden Bar. Now it's the last thing we need. Jo, ale tak tam, ale tuším, ta krámy zrovna dneska i začaly. Taková ta náladička, že máme ochránit nějaké ty sochy Kiri, ok, tak jdem na to. A prdele! Ta byla teda hodně nabrusená, ale tak je, drogy jsou špatné. Ale tak zase je na čem dobré, ale tak... Pšš, to nikdo nemusí vědět. OK, teď já toto vylezeme nějak snad. Jo, tu jsou lanka. What the heck? Spícím světcům, OK, já to nerobí problém. Zadělal to. A už budem hore. Oh shit. Au. Odkiaľ nám nastrieľa? Jaj. Z 5 metrov z brokovnicou. Z 5 metrov z brokovnicou. OK. To bolo rýchle. Ako aj väčšina misií tu dá. OK. Máme sa dostať k detonátoru. Tadiaľ to. Au. Zase s brokovnicou. Kde si? OK. Tak zarazil som mu to pekné pod bradu. OK, poď, prebí. Ideme. Prík. Ne, že nám na niečo hodíte. OK. Zajistite oblast, OK. A kde som stratil mieritko, by som chcel vedieť. Krížik. What the heck? Ten pocit, keď strieľate na prázdno. Tak. Tak. Tak, nice. Au. Kurňa. Aha. Aha. Kurňa, traf to. Nabi to. A traf ten vrtulník. Už.
Kde je? Už sa to spamätalo? Jo, už sa to spamätalo. Kde je? Nice. Už iba posledný, kde je? OK. Ešte? Tak toto bolo hodné intenzívne. OK, že mám šplhať, OK. Fajn. Odznak do klopy, fajn. Jo, takto. Zahakneme sa a vylezeme. Ale ja som nechcel tu zliesť. No. Tak, sme hore. Kde sú ešte smrdi? Zase ma ešte opozoruje niekto prísť. Tak, podpal to. Kde si? Tak, fajn. Au. OK. Ďalšia misia dokončená. Ó, som to skúšil. Skúsim to. I need to see you. It's important, but I can't say more over the radio. Please, come to Shinnok. Nor chce so mnou hovoriť. Kde si? Fajn, to bolo do hlavy. Nebudeme, potrebujeme oblek lietajúci. Fakt vážne v tejto chvíli není potreba. Tak ja by som si tu chcel ešte poprehľadávať, pretože je tu toho celkom dosť, čo pozerám. Teda hodne mŕtvol, to sa mi podarilo. Tak dík, pejkne. Tak. Fajn, ja si ich tu troška prehľadávam. Stejne už máme zase 48 minút. Takže ja už sa tuto, presne tu s vami rozlúčim. Dúfam, že sa vám taký akčnejší diel páčil, nabitý príbehovými misiami. A uvidíme sa niekedy na budúce. Takže sa majte.